Vo štvrtok 16. novembra si študenti 4. ročníkov a kvarty v rámci imatrikulácií pripravili pre nových študentov gymnázia zaujímavé aktivity. Prvákov čakali v telocvični aktivity s morskou tematikou. Milí študenti, po takmer 3 mesiacoch vášho plavenia sa chodbami gymnázia a potápania sa do nekonečných učebníc nadišiel konečne ten správny čas na vaše prijatie medzi nás, už skúsených plavcov. Veríme, že po úspešnom zvládnutí toho, čo sme si tu pre vás dnes pripravili, sa budete cítiť ako zdatní a veľkí potápači, čo môžu zdolať nejedno matematické vlnobytie či tsunami maturitných otázok. Aké aktivity ste si dnes pre prvákov pripravili? Tak bol to beh v plutviach, potom slepá baba, lozenie bez rúk a nôh, lovenie rýb a skákanie vo vreci. A prečo ste sa rozhodli práve pre túto tému? Tak bolo to celé ladené na takú potapačskú a podmorskú tému a napadlo nás to úplne spontánne, nehľadali sme za tým žiadnu symboliku. Akú úlohu mali prváci na tvojom stanovisku? Tak naše stanovisko sa volalo Ryba na suchu a vlastne úlohou bolo, aby sa preplazili z jednej strany na druhú, mali vymedzený priestor a museli sa teda preplaziť bez pomoci rúk, takže v podstate mohli si pomáhať len nohami, aby sa v podstate zapierali o zem a nejako by sa mohli posúvať. Užil si dnešný deň? Dnes to bolo super, ďakujem všetkým štvrtákom, čo si pripravili tento program, bolo to fakt úžasné. Každý si to tu podľa mňa užil, bylo to fakt parádne. Určite som si ho užila, bol to extrémny výstup z mojej komfortnej zóny, bolo to všetko super. Ktorá aktivita sa ti dnes páčila najviac? Najviac sa mi páčilo skákanie vo vreci, bolo to zaujímavé a veľmi sa to šmýkalo, preto to bolo aj ťažké. Aktivity boli všetky dobré, teda boli také tematické k tomu plávaniu a dobre akože zhrnuté. A teda rozmanité dosť. Zaujímavé bolo, dajme tomu aj to plazenie, také trošku adrenalín, aj teda ako sme sa snažili, ale vlastne všetko celkovo, dá sa aj to hľadanie, tá slepá baba tak. Takže aktivity musím pochváliť, že je naozaj dobre vymyslené a zaujímavé. Všetci študenti prvých ročníkov si tento deň užili a boli oficiálne prijatí medzi študentov gymnázia Františka Víťazoslava Sasinka.